Kúkaj. Chvíľnik. Ajajaj, tata, ratata. Ty kotný kokot. On ju tam jebe do riči. Boha, ale jak? O! No, hlavne, že mechanik, mechatronik, sošek beli. Do píče. Keď mám tie halucinácie. Počkaj, musím sa toho dostať. Co sa škeríš? On išiel dole. Robíš rád! Rád bych tam došiel, ale on létá. Tvoj tata zhorená chata lopata. Co ti jebe? Kokot vyjebaný, blondiak, skurvený pičus. Žid vyjebaný. Musím ísť to je to. takou rýchlosťou, aby sme nezomreli. Ty pičo, víš, aké to je ťažké? Toto šoférovať, aby sme neumreli. Ty kokot, Kurva! Do piči, že my umreme. Ježiš, my sme na tém. Jeblo mňa medzi závity, ty kokot. Na toto sa podkúknúť. Už jeden. A ide 4 dní do piče. Ale kokot, na rakete jedem. No tak. Ostroje, chápeš? Ty kokot. More mi hrajú hen. Balkánske vypalovačky, ty kokot. Aha, to je chyba v Matrixe, kúkaj. Kúkáš sa? Vidíš to? Môžeš ísť do obchodu. Ty tu máš pekné auto. Počkaj, keď dojde správa, že moje vehicle bylo destrojnuté, kámo. To ti nebylo. To jede, neboj sa. Ja sa s ním hraju jak s fidget spinnerem, teda tým board spinnerem. Tak kámo, fakt otádnej mi, jak ho dostaneš. A to není Helenine oči. Prosím. I am from Bosnia, take me to America, I really wanna Tu sú see bonga na ulici. Statue of Liberty. Kurva, opa. Na nohy. Kámo, mekáč mi došly nějaké zlevičky, no ukáž, co tam je nové, tak nemám peníze. 12,50 za plnou piču nugetek, 20 kúsků chicken nuggets, stredné hranolky, stredný nápad vlastně dvakrát. Kokoti. Jsem čekal nějaký poradný Big Mac s velkou kofolu a s velkou do piče hen, svastiku a oni mi do nugetky, kokoti. Tak bejvávalo. Bejhajver Butcher? Akurát som si šiel reku. Oj bro. What's your favorite Druma, man? Druma, man. Kámo, neber mi to. What's your Já favorite? jsem tě nezebral. Čo? Píkni ho. No, konec. Ty si skapal? To šču? Yes. A tak budeme sa aj vyprávět. Hele, můžete si klidně, máte tady knihu, můžete si do ní něco zapísat. Můžete si zapísat. Kurva, já jsem se lekel. Talk me tu. Kokot, event. Už jsem se... Já jsem se dostal. Tanti, Kokot. Ale to bylo... Ty jsi kokot masný. on útočí. Neutočí, lebo mi nebliká, ty jebo. Však zavrite sú dvera. Schovaj sa. Hasni, keď sa budeš schovávať. Už se hasil. Neutočí, já ti nevidí ani kokot. Паничкин, do you speak English? Он сидит в дыму сидит. Ой, Найс! Борзый, сука, я к тебе приеду, я буду пить с тобой водку, отвечаю нахуй. Я не пью. Сука, забыл, ты же 12-летний, нахуй там, блядь. Андер, чек андер. Хорош, нахуй. Че говорите, блядь, брабус, нахуй. Б-б-б-б-б. Уебище тупорыло, блядь, конченый, тебя забанят, ты че, нахуй. Сука, брабуса ненавижу, ты че, хочу его забанить, нахуй. Сука, блядь, я ебашусь, только как тебе могу сказать, Саш? Так сразу, блядь, почему я могу стрелять и говорить, нахуй, дебил, ты Потому что ты тупорылый, дебил. What football club is your favorite, Orange?
Gwint a ideme si zahrať Gwinta. Koho? Ja som ešte našiel nejakú hororovku. Ale to je taká určite na chvíľku, ak má Peťa novú tú sériu, že ak hrá hororovky, tak Aj to je Ghostrix má takovú sériu, neviem či poznáš Ghostrixa, hororovečky. A poznám ho. Však to je... Halo to. Jebal som mu hlavu! Fialový Desert Eagle, Ukáž, aký Eagle. Kýbl. Karety. Zlaký bol pekný. Hej. Aj vy potom ne. On 3, vy push yellow. 1, 2, 3. Ja ho nemôžu piknúť, oni sú tam obidva. Are you sure? Yes. Dobre. Ďakujem. Pro další loď. Povedz loď. Zajtra. Je 0-0, povedz loď. Ja? No však zajtra som si. Ne, už je zajtra, povedz loď. Loď. Do piče choď.